Toto je stránka dostupnosti zamestnancov, tu spravujete voľné dni, dovolenky a blokované dni svojho tímu. Hore sa pohybujete medzi mesiacmi a vyberáte, ktorého zamestnanca práve spravujete. Označenia dní ukazujú začiatok každého týždňa podľa vášho nastavenia prvého dňa týždňa. Mesačná mriežka zobrazuje každý deň. Dnešný deň je zvýraznený zelenou a existujúce voľné dni sa zobrazujú ako farebné bloky, na ktoré môžete kliknúť a upraviť ich. Kliknutím na ľubovoľný budúci deň otvoríte formulár. Zobrazia sa dve karty. Blokovať rozsah dní pre konkrétne dátumy a opakujúci sa blok pre pravidelné rozvrhy. Na karte rozsahu dní potiahnite cez niekoľko dní a zablokujte celé obdobie naraz. Teraz vyberte typ Zvoľme dovolenku. Pridajte voliteľný dôvod, aby kolegovia a vedúci mali kontext. Prepínač celý deň je predvolene zapnutý, ideálny pre dovolenku. Vypnite ho len vtedy, keď potrebujete zablokovať časť dňa. Zrušiť vyčistí formulár bez uloženia vášho výberu. Kliknite na potvrdiť a blok sa uloží a pridá do kalendára. A je to, nový blok dovolenky sa zobrazuje vo všetkých vybraných dňoch. Nastavte naň myš, aby ste videli všetky podrobnosti. Prepnite na kartu opakujúci sa blok, kde môžete voľno opakovať v konkrétne dni v týždni. Tlačidlami rýchleho výberu jedným kliknutím označíte všetky pracovné dni alebo len víkendy. Potom nastavte počiatočný a koncový dátum, aby bolo jasné, ako dlho má opakujúci sa rozvrh platiť. Táto stránka nie je len pre vedúcich. Využívajú ju aj zamestnanci, ktorí si zadávajú vlastné voľné dni a ich bloky prejdú schvaľovacím procesom, kým sa potvrdia v zdieľanom kalendári. Potrebujete blok odstrániť? Kliknite naň v kalendári a v ponuke vyberte Odstrániť. Zobrazí sa potvrdzovacie okno. Kliknite na Odstrániť znova a blok sa trvalo odstráni. To je stránka dostupnosti zamestnancov. Plánujte voľné dni, vytvárajte opakujúce sa bloky a nechajte zamestnancov žiadať o svoje vlastné prostredníctvom schvaľovacieho procesu. Navštívte bookingservice.ai a začnite.